V sobotu bol posledným kolom završený ďalší ročník zimnej futsalovej ligy, teda súťaže, ktorej hlavným cieľom je ponúknuť futbalistom možnosť nespať na Vavrínoch a aj počas zimy zostať v aktívnom režime. Súťaž odštartovala 14. novembra, pozostávala z 18 kôl a o titul vrátane putovného pohára bojovalo 9 tímov. Dnes už zainteresovaní vedia, že vlaňajšie prvenstvo obhájili agilní Bambariaci, ktorí si cestu za víťazstvom dláždili od samého začiatku. Je to super, že sa takto stretávame a že sa nám darí aj vyhrávať tie zápasy, z čoho vlastne potom vychádza aj to, že vyhrávame tie tituly, takže mňa to baví a dúfam, že to chalanov bude aj naďalej takto baviť. Je to taká dobrá kombinácia mladých a starších hráčov, ktorí vlastne sa tu nás stretávajú v Bambariakoch a ústi z toho aj to proste, že potom prichádzajú aj tie víťazstva. Bambariaci si spravili na začiatku prvej polovice vlastne taký náskok. Potom si ho udržiavali, mali aj jedno, asi dve prehry, ale zase potvrdili tú svoju kvalitu, ale takisto tým, ktorý skončí na druhom mieste, Severania, prišli sem s najlepším strelcom tej ich súťaže, to je chalan zo Švošova, Šimon Žiara, patrí tam top kanonierom, takisto sa ku ním pridal top kanonier Nosák a oni tie svoje kvality potvrdili. Keby na začiatku troška nešpekulovali s pravidlami, mohli byť o stupienok vyššie, ale ďakujem im, že chodili a chodili stále v počte 5+1, maximálne jedno náhradníka, tak oni to zobrali ako tým Švošova, ktorý si chcel spríjemniť tú zimnú prípravu, ale takisto musím pochváliť Imku, musím pochváliť Belasi, ktorý je pravdepodobne skončia tretí. Kolonka sa tak, keby sa schádzali, mali by tie výsledky ešte lepšie, ale takisto si svoje odohrali a všetky týmy sa pričinili o to, že sme ostali v tej dobrej kvalite, že aj teraz momentálne vidíme, HMZ Autokárak hrajú, dá sa povedať o nič, ale prišli sem v dosť veľkom počte, čo ma teší. Ja akože som zastanca toho, aby sme proste od začiatku do toho vhupli naplno a to sa nám vlastne darilo. Na začiatku sme vlastne až na jedno zaváhanie v zápase vyhrávali a držali sme sa tam v tých popredných miestach. Potom pred Vianocami prišlo také mierne zaváhanie, ale stále sme sa snažili, aby sme si to udržali všetko vo vlastných rukách. No a potom vlastne v tej druhej polovici súťaže prišli aj zaváhania ostatných tímov, čo nám pomohlo a zabezpečili sme si to viac menej 3 zápasy pred koncom, ale treba uznať, že tento rok tí superi boli naozaj veľmi kvalitní, či už to boli Severania, ktorí hrali dobre, alebo teraz YMCA, s ktorými sme hrali, ale takisto aj Belasi a Kolonka, kde vlastne sme sa tam bili na tých prvých 5 miestach. Aj tento posledný zápas, ktorý ste síce vyhrali, ale naozaj super vám lacno to víťazstvo teda nepredal? Určite nie. Všetká časť všetkým z YMCA, ktorí dneska prišli, bolo ich presne, ale oni vlastne ešte stále hrali o vlastne teoreticky druhé, tretie miesto, čiže sa snažili, vždycky nás dotiahli, bolo tu na nich vidno, že sa snažia ten zápas zvrátiť na svoju stranu a my sme už mali taký pohodový zápas, nám o nič nešlo, takže my sme si to prišli dneska hlavne iba užiť. Víťazí v letnej mestskej lige, teraz víťaz zimnej futsalovej ligy, druhýkrát po sebe mužstvo Bambariaci. Gratulujem, ty už máš skúsenosti s Ovčarami. Máme to. Ďakujem. Dobre. Zápasy zimnej ligy sa odohrávali po väčšine počas víkendov. Niektoré mužstvá sem tam bojovali s dochádzkou toho, ktorého hráča, no všetci, ktorí hrajú pod značkou Bambariaci, majú tieto záležitosti už dopredu vyjasnené. My máme také pravidlo v týme, že si dáme vedieť tak 2 dní dopredu, dám do plena, že kto príde, kto nepríde a chalani sa počas tých 2 dní vyjadrujú. Väčšinou je to tak 24 hodín pred zápasom, že sa chalani vyjadria, či prídu alebo neprídu. A ak hrozí náhodou, že by nás bolo pomenej, tak potom už riešim aj nejaké rôzne alternatívy, že by som zavolal niekoho iného, kto je ešte na súpiske. Ale treba uznať, že chalani, akože boli tu niektorí, ktorí chodili poctivo, niektorí to trošku zanedbávali, ale keď sa im dohovorilo, tak potom prišli na ten zápas. Na ukončenie zimnej ligy prišiel aj predseda slovenského futsalu Tomáš Takáč. Ten ocenil každoročné úsilie organizátora a kamaráta Dušana Štrbáka, ale zároveň ocenil aj každého hráča z každého tímu,
že je súčasťou zimnej ligy a klobúk dolu dal aj pred Bambariakmi. Gratulujem samozrejme k víťazstvu, poznáme sa s viacerými dlhé roky, no a hovorím, že o to viac mám tu radosť, že môžem prísť a nejako odovzdať ceny víťazom práve v Martine. Chalani, ja sa chcem poďakovať všetkým vám, ale aj všetkým ostatným mužstvám. Organizátor, pán Štrbák, veľmi dobre sa poznáme. No a slovenský futsal pred 2 rokmi spustil v spolupráci s mestskými súťažami nejaký projekt spolupráce, ktorý vlastne vedie k tomu, aby bol futsal v mestách a v regiónoch šírený, a ja som veľmi rád, že teda Martin je jedným z tých miest, kde futsal v zimných mesiacoch takýmto spôsobom prebieha. Futsal ako taký v Martine kedysi fungoval na vyšších úrovniach, by som povedal, ale teda oživili sme tento projekt nejako 2 roky dozadu. Spustili sme ho už pred rokom, úspešne sa ho podarilo zrealizovať nie len teda v Martine, ale aj v iných mestách. No a mňa o to viac teší, že ja ako teda, síce nie rodinný Martinčan, ale človek, ktorý celé detstvo a mladosť strávil v Martine, takže takmer všetkých týchto chalanov na čele s Dušanom Štrbákom poznám a som rád, že teda aj tu futsal prebieha. Potrebovala by zimná liga možno do toho ďalšieho ročníka nejaké zmeny? Tak momentálne ako sme futsalová liga. Tu hráme spôsobom 5+1, futsalová sa hrá 4+1. Čiže rozmýšľame nad takou zmenou. Možno, že tým pádom, keď sa bude hrať jedného hráča menej, bude tých hráčov možno viacej vyťažených. Uvidíme. Nebraníme sa tomu, ale to už je také, že tam aj v tom futsale spravíte 3 fauly, kope sa penálta. Tak ja si neviem predstaviť, že tu keby sa tá penálta kopala, tak po tých 3 faulov, tak v každom zápase vidíme minimálne 5-6 penál, lebo tí chalani to hrajú dosť tvrdo. Prečo je dôležité, aby naozaj aj v tých zimných mesiacoch ten futsal prekvital, tak ako prekvita teraz? Ja by som bol najradšej, aby futsal prekvital celý rok, mal by prekvitať celý rok, ale samozrejme som si vedomý, že aj v Martine, aj v tých iných mestách sa po väčšine hrá počas roka vonku v otvorených priestoroch. To už futsalom nazývať nemôžeme. Je to teda veľmi podobný šport v tých letných mesiacoch s názvom malý futbal. Takže my sme sa práve chceli koncentrovať na to, aby sme ten futsal dostali v hale vtedy, keď mu to najviac adekvátne vyhovuje, a to sú zimné mesiace. A som rád, že sme teda našli v Martine pre túto myšlienku podporu. Význam zimnej ligy z môjho hľadiska je v tom, aby človek sa stále udržiaval v pohybe. Predsa len 2 roky sa nehralo počas covidu. Mne osobne to veľmi chýbalo, celý tento pohyb, takže treba sa udržiavať takto v tom športovom duchu. A som veľmi rád, že táto zimná liga aj naďalej pretrváva. Touto cestou by som chcel aj poďakovať organizátorovi Dušanovi Štrbákovi, že to organizuje takto každý rok. Ale takisto špeciálne poďakovanie by som chcel dať aj pánovi Trebulovi, ktorý chodieval a natáčal tieto zápasy, ktoré neskôr potom dával na internet a mohli sme si nájsť rôzne zostrihy. Takže je to taká novinka pre tento rok a možno to aj ostatní bude motivovať možno v budúcej sezóne, že by si takto tiež išli zahrať. To bolo z jeho iniciatívy, zadarmo, nič od nás nežiadal a proste prišiel a začal nám tu natáčať tie zápasy, robiť z toho zostrihy. To je velikánske plus do budúcna aj pre mňa, že keď sa vznikol nejaký faul, vedel som si ho pozrieť, keď tu bol problém zregistrovaný, vedel som si pozrieť a proste bol nápomocný a založil aj svoju stránku facebookovú, čiže pre mňa to bol ďalší človek, ktorý bol veľmi platný pre nás a touto cestou mu chcem poďakovať. Ja to hlavne robím, že tí ľudia, ktorí ma poznajú, že som dosť aktívny človek a ma to baví. Už troška som túto súťaž ako hráč vypustil, aj keby som si mohol, aj keby som si mohol zahrať stále tú súťaž, ale ja tým, že mám tých svojich aktivít veľa, chodím sa len ako rozhodca a organizujem tú súťaž. Takže stačí mi úplne to, že sem prídem a tú súťaž si odpískam, pozriem si a vidím tie zápasy a stačí to. Ale touto cestou som chcel poďakovať, boli sme ako rozhodcovia tu na Andrejovi Valovi, ktorý so mňou odpískal možno 85-90% zápasov, lebo on bol jediný taký nápomocný, sem tam sa našiel ako dneska Stanopňák, ale jemu patrí veľká vďaka za pomoc. Chcel by som touto cestou vyzvať ďalších záujemcov na ďalší ročník, ktorí vidia, že ako to tu prebieha, ako to funguje, že
ak majú záujem, aby sa k nám pridali. A proste verím, že tak ako je stúpajúca tá forma zimnej ligy a že sa tu fakt zvýšili sme 10 registrovaných, kde môže hrať len 6, ale môže hrať tých 6 registrovaných. Je to veľké plus, že už je to na tej sile naberať tých tímov, takže bol by som rád, keby, ak niekto má záujem, prišiel ku nám. Prítomnosť predsedu slovenského futsalu sme využili aj na možnosť prihriatia si vlastnej polievočky, teda aby porovnal Martinskú zimnú ligu s ligami v ostatných mestách. A kto vie, už možno čoskoro sa Bambariaci, respektíve víťazi Martinskej zimnej ligy, pobijú s víťazmi zimných líg iných miest. Je našim zámerom vytvoriť aj nejakú takú konfrontáciu víťazov týchto súťaží v blízkej budúcnosti, kde práve možno, že toto bude nejakým meritkom, aby sme to vedeli porovnať. Všade aj v tých iných mestách organizácia tej súťaže beží vo veľmi podobnom štýle. Myslím si, že teda nielen v Martine sú šikovní futbalisti, futsalisti, takže tá konfrontácia by bola, si myslím, veľmi zaujímavá.